Senica ponúka pestrý program na vyplnenie dlhých letných dní a večerov počas prázdnin. Mestské kultúrne stredisko, ktoré je spoluorganizátorom a organizátorom viacerých kultúrnych a spoločenských podujatí, začalo s letnými akciami už v polovici júna. Senické kultúrne leto odštartovalo príchodom teplých dní začiatím premietania v amfiteátri. Senické kultúrne leto bude ďalej pokračovať tradičnými nedeľnými kultúrnymi večermi, ktoré odštartovali 3. júla. Do konca augusta bude teda malý amfiteáter pri Dome kultúry každú nedeľu a jeden štvrtok a jeden piatok opäť v znamení hudby a divadla. A v nasledujúcej nedele uvidíme žiakov základnej umeleckej školy, potom vystúpi spevácky zbor Kantiléna a uvidíme heligonkárov, taktiež vystúpi Majka Závodská band, Jazz a Hrúza a mnoho ďalších iných interpretov. Na svoje si prídu aj milovníci histórie. V stredu 6. júla otvárame pre verejnosť Múzeum Senica. Stredy, štvrtky, piatky a nedele bude múzeum otvorené pre verejnosť. Vždy o 3. bude aj komentovaná výstava. Návštevníci si môžu pozrieť expozíciu Českej cesty, je tam expozícia archeológie, ale aj veľmi zaujímavá maketa starej Senice. V sobotu 9. júla zase poteší psíčkarov, respektíve všetkých milovníkov zvierat Dog Day v parku pri Dave. Pripravené sú tu súťaže pre psíkov, poradenstvo v oblasti výcviku, predstavenie plemena Samojed či Tombola. Ten istý deň, ako máme Dog Day, budeme mať aj cyklus detských predstavení, ktoré organizujeme na Kunovskej priehrade. A hneď začneme rozprávkou Neboj sa, potom bude nasledovať detské disko s Lenkou a nasledujúce soboty uvidíte stretnutie s Veľkou Moravou alebo rozprávku Žavý princ. Z tých veľkých podujatí tu máme po niekoľkoročnej prestávke opäť obľúbené preteky dračích lodí, ktoré sa uskutočnia v sobotu 30. júla a spojené budú aj so športovým festivalom Vanadu. Vyvrcholením leta je tradičný senický jarmok Senobranie. Tento rok to bude 20. augusta, kde hlavným interpretom a hosťom bude Adam Ďurica. Taktiež tam uvidíme čarovné ostrohy, folklórne súbory a detský program. Ponuka na leto je teda pestrá, stačí si len vybrať. Prípadne, ak budete mať čas, môžete absolvovať všetky podujatia.